pamiatku Jozefa Gabčíka, priamého účastníka atentátu na ríšskeho protektora Reinharda Heydricha v roku 1942 v Prahe, si pripomenuli účastníci memoriálu Jozefa Gabčíka v behu na 11 kilometrov. V poradí 23. ročníka podujatia sa zúčastnilo 304 pretekárov vrátane 18 z Rakúska, Česka a Poľska. Jozef Gabčík bol veľmi významný, dneska in memoriál generálmajor, vojak, ktorý bol členom skupiny Anthropoid, ktorá spáchala atentát na Heydricha. Takto si my, vojaci, pripomíname týmto memoriálom, týmto bežeckým pretekom tohoto čestného, odvážneho človeka, a nielen jeho, ale aj celú skupinu. Jozef Gabčík, si myslím, že je takým príkladom, aby sme vždy, v každej chvíli, keď budeme vidieť alebo budeme prítomní toho, že sa tu robí niečo, čo nie je so slobodou, s základnými ľudskými právami stotožniteľné, aby sme sa postavili a rázne to odmietli. Pred štartom si účastníci memoriálu uctili pamiatku Gabčíka položením vencov k jeho pamätníku pred areálom 5. pluku špeciálneho určenia v Žiline a k pamätníku pri jeho rodnom dome v Rajeckých Tepliciach Polovsi. Náš rodák Jozef Gabčík vlastne stal sa históriou a my, aby sme aspoň trošku si uctili jeho pamiatku, vlastne som rodák doliny Konskej vedľa Pridiny, tak som sa rozhodol, že odbehnem tento beh Jozefa Gabčíka na počesť jeho pamiatky. Zaujíma ma okolo Jozefa Gabčíka tá história, tak vyjadriť takú čest zabehnúť, keď sa venujem behaniu. Tak. Jozefa Gabčíka si vážim a chodím prakticky jenom na tyhle behy, i když ne moc často. Tieto preteky sa konali aj pod záštitou 5. pluku špeciálneho určenia, ktorý je nositeľom čestného názvu Žilinský pluk Jozefa Gabčíka.